Město Znína a Rock Plus Production vás pozývají na 8. ročník hudobného festivalu Rock pod Kameňom. 13. a 14. augusta to na Znínských rybníkoch rozvalia. Česká megahvězda Kabát, metalová královna Svínska Tarja, švajčiarsky hardrockový Gotthard, Alkehol, Arakain, Tublatanka, Karpina a veľa dalších. Vstupenky v sieti Ticketportal. Viac info na rockpodkameňom.sk. Partnerom podujatia je Prešovský samosprávny kraj. Mediálnymi partnermi festivalu sú Rádio FM a Slovenská televízia.